Takže, 11. časť perkov. Vážení, prejdeme si ďalšie 4, ako už dobre viete, tí, čo to poznáte, na YouTube dávam vždy. 4 perky, volá sa to, že DBD School Satanov Syn, keď to napíšete do YouTube, nájde vám všetky perky od A po F, čo sme prebrali spolu tuto. A teraz sa vrhneme na ďalšie 4. Ako ďalšie 4 perky v poradí ABC-dnom je For the People, Head on Hope a Inner Healing, po starom Inner Strength, keďže nám odchádza Stranger Things. No neodchádza, stratili len licenciu, takže sa budú premenovávať perky a stanú sa z nich ako General Survivors a nemôžu ich ďalej predávať. Čiže tí, čo ste si to kúpili, ste happy, tí, čo nie, mali ste. Dobre. Vrhneme sa hneď na prvý, nech to nezdržiavam dlho. For the people. Tento perk funguje tak, že ak je downutý alebo hitnutý survik a ty si full health state, čiže nejsi hitnutý, začneš ho healovať a stlačíš aktívnu abilitu alebo klávesu aktívnej ability, ktorú máš nabindovanú, v môjom prípade je to Ečko, tak mu okamžite odozdám jeden health state. Čiže zo mňa sa stane zranený a z neho sa stane, ak leží na zemi, zranený tiež, ale môže už utekať, alebo keď je zranený, sa stane plne vyhealovaný na jedno ťuknutie. A vlastne na dve. Musíš začať healovať a k tomu tú aktívnu abilitu. Čo je ako nevýhoda pri tomto perku je, že ty dostaneš broken status effect na 60 sekúnd. Pozor, tú aktívnu abilitu musíš stlačiť, ak healuješ druhého bez medkitu. Plus, stávaš sa obsession, keď použiješ tento perk. Ako to vyzerá v praxi? Mám equipnutý For the People. Prídem, vyhnem ho, odchádzame preč. Velice jednoduché. Samozrejme, že som skapal, lebo však. Kvalitka. Čiže ešte raz, survík je downutý, ja som full health state, začnem ho healovať. Tlačím aktívnu abilitu, počuješ taký zvuk, že ja sa stanem broken. A to broken vidíte na pravej strane obrazovky. Si tu zapnem kurzor, namierim ho tam. Hop. Tu sa objavil broken status, vidíte to. Dobre. Nič viac ten perk nerobí, iba toto. Čiže musíš byť full health state, musíš byť poblíž, začať ho healovať M1, čiže klasickým healovaním bez medkitu. Stlačíš aktívnu abilitu, ty sa stávaš broken a on je zachránený. Dobre. Perk číslo 2, head on. Zábavný perk, ale vysvetlíme si. Dobre. Pokiaľ vlezeš do lokru, je jedno akým spôsobom, proste ocitneš sa v lokri a nejsi exhausted z hociakého iného perku, tak sa ti začne nabíjať hedon, to uvidíte na progrese toho perku, musíš stáť v tom lokri 3 sekundy, aby bol plne nabitý. V momente, keď sa rozsvieti, že už je plne nabitý a killer prechádza okolo alebo prichádza otvoriť tú skriňu, tak pomocou shift medzerník vyskočíš, rašneš z tej skrine von a killer dostáva killer stun na 3 sekundy. Spôsobí to, že si exhausted ako pri ostatných exhaustion perkoch na 40 sekúnd. Dobre. Pozor na jednu vec, ak v tej skrini stojíš dlho a objaví sa nad tebou už pravá vrana, myslím, že to je 60 sekúnd, tak sa ti deaktivuje tento perk. Čiže nemôžeš tej skrini stáť zase úplne dlho a že no povedz, no povedz. Ne, on si počká 60 sekúnd, zbadá v ranu, vyťahne to ťa preč a nepomôžeš si. Head on. Zavreš sa do skrine, vidíš dole, že sa načítava ten perk. Prešli 3 sekundy, je full, vyskočím. Killer má stun. Dobre. Tu si môžete všimnúť, ak sa pekne načítava ten perk, keď vlezem do skrine. 1, 2, 3. Boom, shift, head on. Dostal stun, ja utekám preč. Tento head on môžete použiť aj na záchranu svojho survíka, lebo čo sa stane v prípade, že killer má tvojho teammatea na pleci. Každý jeden stun killerovi spraví to, že zhodí survíka z pleca. Následovne. Ja som bol v base v tomto lokri, downutý survík na pleci, killer prechádza, ak prejde v dostatočne blízkej vzdialenosti,
tak vyskočím a zachránim tým svojho teammatea. Dobre. Chcel som vám ešte ukázať, že ako sa používa head-on a decisive strike dokopy, ale už som to vysvetloval v minulom videu, keď sme preberali decisive strike, takže si pozrite predošlú časť. Nech to nepredlžujeme zbytočne tie videá. Čiže v minulej časti decisive strike, alebo minulej to bolo tuším, a tam je kombinácia decisive head-on, treba si to pozrieť. Ďalší perk je Hope. Čo robí Hope? V momente, keď sa opraví posledný gen, tak dostávaš na 120 sekúnd plus 7% speed, keď ho máš na tier 3. Jo? Čiže je to 5, 6, 7. 7 na 3. Čo sa týka endgame perku, je to veľce výborný perk, lebo koľkokrát ťa môže zachrániť a takisto aj tvojich teammateov, keď killer si vyberie ten chase s tebou v tom endgame, tak vieš pekne mu zamotať hlavu tým, že si veľmi rýchly a on to neočakáva. No, není to veľmi rýchle, ale je to znateľné vidieť, však ja keď vám to ukážem na videu, tak to jasne uvidíte. Čiže opravím posledný. Napravo uvidíte, ako sa rozsvietila tá nožička, či čo je to, krídelko, haste. Je to botička s krídelkom. Takže teraz som haste. Pod haste status efektom, znamená to plus 7% a vidíš, že ten survík je reálne rýchlejší oproti normálnemu. Ten speed je normálne citeľný. Ono sa to povie, že 7% je nič, ale keď si ho dáš a si v tom status efekte, tak uvidíš, že je to dosť rýchle. Dobre. Takže opravíš. Boom. Haste. Z Hope. Toľko k Hope-u, nemá to žiadne negatíva, je to proste endgame perk. Ako hovorím, vie to pomôcť v endgame. Posledný perk na dnes je Inner Strength, po novom Inner Healing, po tomto update, čo vyšiel. Tento perk funguje tak, že ako prvé si musíte ten perk nabiť, teda aktivovať. Tento perk sa aktivuje tak, že cleansneš jeden totem. Teraz, keď vyšiel tento update tých boom totemov, neviem, či toto je zrovna dobrá voľba si to zobrať do hry, lebo keď budú blesnuté totemy, ty im ich budeš dávať dole, nebudete mať čo blesnúť a proste zbytočne budeš len obmedzovať svojich teammateov. Takže ešte raz, nabiješ ten perk tak, že dáš cleansneš dole totem, potom musíš vyhľadať musíš vyhľadať locker, do ktorého vlezieš, v tom lockeri si 8 sekúnd, keď ho máš na 3, 10 sekúnd na jednotke a dohýluje ťa tento perk sám. Pozor, keď si deep wound, keď máš deep wound status effect, znamená to, že keď si dostal hit cez borrow time, alebo ťa hitol deathslinger po priťahnutí, alebo ťa hitol legion a máš ten deep wound timer pod sebou, tak tento perk, ak ho máš aktivovaný, ti spraví to, že ti iba zruší ten deep wound za tých 8 sekúnd. Dobre, takže si nevyistnite takýto heal zbytočne. Čiže prichádzam k totému, cleansnem totem. Môžete vidieť, že ešte zatiaľ není inner strength aktívny. Až v momente, keď cleansnem, ten totem sa rozsvieti. Bum, teraz je aktívny. Čiže v tomto momente, ak skočím do hociakej jeho lockeru, tak ma to dohýluje. Ak som hitnutý, keď si není hitnutý, tak ti to nespraví nič. Vieš, zavriem sa do lockeru a pozri sa, začne sa odpočítavať tých 8 sekúnd, keďže ho mám na tier 3. A po 8 sekundách sa môj zranený stav zmení na healnutý. Ste videli to. Dobre. Perk, ktorý je veľmi jednoduchý na použitie, ale vysvetlím. Či počkám, nech sa dohýluje. Kto náhodou myslel to, že sa aj zmení konka v hade. Vybavené. Čo ale je negatívom pri tomto a čo som vždycky ja tvrdil a stále mi bolo tvrdené, nie, to není až také, trvá to strašne dlho. Je to síce krásne, že prídeš do hry a nájdeš prvý totem a nabiješ si ten perk a povieš si hurá, teraz už mi stačilo 8 sekúnd na heal. To je pravda. Lenže, musíš nájsť ten locker. Počítal som to tým ľuďom, ktorí to používali, či už randomáci alebo moji teammatei. A nájsť locker je v niektorých mapách 20 sekúnd. Dobre? Takže už len to klensovanie totému, 14 sekúnd klensuješ ten totém, 8 sekúnd stojíš v skrini a čas, ktorý musíš nájsť ten locker, zvyčajne prevyšoval 30 sekúnd, čo znamená, že môj self-care, ktorý som používal a healol som sa za 30 sekúnd,
tak bol výhodnejší z toho dôvodu, že nemusel som robiť scratch marky po mape, aby som našiel tu, ten locker, ten totem, čiže som nebol vytrikovateľný, ale zase ako plus pre inner strength alebo inner healing je to, že pokiaľ má killer sloppy butcher alebo spomalujúce perky na heal alebo nurse calling, vypeče tento perk s tými tromi vecami. Lebo v tej skrini ťa nevidí. Zase sú tam iné veci, že keď vlezieš do lokru a náhodou je to Huntressa a má ako väčšina dobrých Huntress Iron Maiden, tak po vylezení z tej skrine zakričíš, ukážeš svoju pozíciu a si na one hit. Takže dostaneš expose status na 30 sekúnd. Znamená to, že ty si sa síce vyhiloval za 8 sekúnd, ale vyjdeš z tej skrine a na 30 sekúnd. Už len to, že na 4 sekundy ukážeš svoju pozíciu, je halus a nie ešte to, že killer ťa môže stihnúť a dať ti hit za tých 30 sekúnd. Dobre, takže tu máte plusy a minusy tohoto perku. A ešte jeden minus to má, keďže v hre je teraz veľa totémov a dosť sa hrá s tými totémami, teraz sú blesovacie a hexy a často sa používajú hexy ako vo forme Undying, Ruin, Devour Hope, to už máš 3 totémy dole. Čiže ak zistia tvoji teammate, že horiace totémy, treba ich dať dole, tak ich dajú dole a nebudú čakať, kým ty prídeš z druhej strany mapy, aby si dal dole Ruin. Keď aj by si dal, tak musíš dať Undying, Ruin. Môžeš klensnúť 5 totémov naraz, ale nabije sa ti to iba raz. Nestakuje sa to, dobre? Nie, že klensol som 3 totémy, teraz mám 3 hily po sebe. Nie. Klensneš totém a nabije sa na jedno použitie. Či ich klensneš 1 alebo 5. Dobre? Hodnotenie perkov. For the people. Za mňa 60. Vie to dosť pomoc v teamplay. Minus 4 body je tam za to, že dostaneš broken status effect. To je za mňa dosť. Jo? Takže for the people. Úplne super. Keď hrá niekto support, musí sa dotrepať k nemu a zdvihnúť ho. A častokrát, keď hrajú slagery, tak je to perk, ktorý vie super zamotať hlavu killerovi. Dobre, takže 60 for the people. Hedon. Hedon tiež 60. Dal som mu 60. Normálne by som mu dal 4, ale povedal som si, že budem to hodnotiť tak, ako keby, že vo vašom builde je. Takže keď si dáš k tomu quick and quiet, vtedy sa z toho stáva 60. Ak máš head-on a decisive strike, vtedy sa z toho stáva 60. Ale ako náhle ho použiješ samotný, padá na 4 z 10. A to z dôvodu toho, že musíš ísť pomaly do tej skrine, lebo keď tam skočíš, tak proste ukáže svoju pozíciu a killer ťa vie vytiahnuť ešte pred tými 3 sekundami. Dobre? Čiže samotný perk 4 z 10 v kombinácii 6 z 10 s tým decisivom alebo quick and quiet. Hope 6 z 10. Minus 4 preto, že musíš sa dostať do toho endgameu a poviem hneď aj prečo. Na turnajové veci OK, tam sa k tomu endgameu dostanete, tam je to 9 z 10, 8 z 10 možno na endgame, 9 z 10 na ten endgame by som dal v turnaji. Ale za normálnej hry ja som nemohol natočiť video, aby som sa dostal na koniec tej hry. Proste s randomákmi to nešlo. My sme proste tých 5 genov nespravili a mohli sme sa aj roztrhať. Tí randomáci tam proste čupili všetko. Čiže využil som ho. 6 krát som pustil rekord hry a nenahral som to ani raz. Musel potom dojsť Majko so mnou a nahrať to so mnou, aby sme sa dostali aspoň do endgame. Preto 4 dole, lebo je veľmi ťažké dostať sa do endgame. S randomákmi, hej. Lebo očakávam, že nie všetci hráte 4 stack. Inner strength 5 z 10. Prečo? To som vysvetlil. Musíš klensnúť totem. Musíš hľadať skriňu. Robíš scratch marky. Musíš stať skriňi. Iron Maiden je tam hrozba. Hrozba je aj to, že teammate, ale tí, čo hrajú s tebou, či už randomáci, alebo tvoji teammate, musia dať dole ten totem. Čo v prípade, že hráš proti Pinheadovi, ktorý používa plating, tie totemy budú padať dole. Tvoj inner strength bude nepoužiteľný. Iba 5 z 10. Pretože je to veľmi viazené na to, že čo ak. Dobre, to by bolo všetko k týmto perkom 11. časti. Vracam sa naspäť k streamu. Čaute.